Vážení dámy a páni, vítam vás na dnešnom 7. ročníku Banického plesu a chcel by som nášho pána riaditeľa inžiniera Ivana Baču poprosiť, aby nám zahájil náš Banický ples privítal. Nech sa páči. Milé dámy, vážení páni, príjemný dobrý večer vám prajem. Je mi cťou, že vás môžem privítať na dnešnom 7. Banickom plesu. Poďme na smiechu. Zabudnú na každodenné starosti, dnešný večer prežili v radosti, v príjemnej spoločnosti do ranných dní. Týmto považujte dnešný ples za otvorený, ešte raz príjemnú zábavu. Ďakujem. So
strife, a tvou strife slibí, ozve se hlas. Spomeni si si tako, že měl jsem tě rád. Teraz by som poprosil, aby medzi nás prišiel náš pán
kaplán, Michal Lajka, a pár slovami sa aj on nám prihovoril. Páči. Ja by som začal troška tak úsmevne, možno sa niektorí na niektoré nájdete mami a možno aj niektoré deti v týchto pár slovách. Moja mama ma naučila toľko vecí, geológiu, tvoja izba vyzerá ako po zemetrasení, logiku, ešte chvíľku plač a dám ti na to skutočný dôvod. Náboženstvo, modli sa, aby to z toho koberca zišlo dole. Telocvik, pozri sa, aký máš špinavý chrbát. A nakoniec vďačnosť, na svete je toľko detí, čo nemá takú dobrú mamu ako ty. Tak si myslím. Ja som týchto pár úsmevných vetičiek vybral, pretože tento ples si myslím, že by mohol byť takou aj vďakou, aj takou oslavou ľudskej blízkosti, oslavou medziľudských vzťahov. Známy psychiater Max Kašpar hovorí, že na to, aby človek bol šťastný, myslím, že každý z nás chce byť šťastný, keby som robil taký plebiscit a pýtal by som sa s mikrofónom, kto chce byť šťastný. Myslím, že každý chceme byť šťastný a k tomu, aby bol človek šťastný, potrebuje žiť v rovnováhe so sebou, s druhými ľuďmi, dobrej bolo s tými najbližšími, s manželom, s manželkou, s deťmi. No a keď sme veriaci, tak poviem, že aj s Bohom. Je to také zaujímavé, že ja, čo som tu najnovší v tejto spoločnosti, tak tu mám niečo takéto hovoriť, ale naozaj môžem, myslím, že veľmi úprimne povedať, že po 7 mesiacoch, čo som tu v Žarnovici, sa cítim veľmi dobre medzi vami a som s takou malou dušičkou sem išiel aj s takou trémou, že ples, ako ja mám plesy rád, ale zase noví ľudia, nové prostredie a keď som sem prišiel a veľa nových známych tvári som tu uvidel, tak som sa potešil, že naozaj napriek tomu, že už som na 4. pôsobisku a stále vymieňam ľudí, stále sa zoznamujem, lúčim, balím, vybalujem, tak ale naozaj nechápem to, ako je to možné, ale cítim sa medzi vami veľmi dobre a Žarnovici, ja za to vám ďakujem. No ale myslím si, že sme sem prišli na niečo iné. Takže nech sa páči, pozrieme nás na tanečný parket a začíname. Thank you.